Zdravím vás, priatelia. Pred pár dňami vydala britská neziskovka Oxfam správu o tom, ako sa vyvíja nerovnosť na svete. Samozrejme, nebolo by to asi normálne, keby to nevyvolalo rôzne reakcie. Čo ma ale fascinovalo je reakcia dvorného komentátora denníka SME a denníka Korzár Petra Šuca, ktorý na túto správu zareagoval naozaj svojským spôsobom. Ale tak si to rozoberme, že čo vlastne a ako reaguje takýto človek, ktorý sa označuje ako komentátor. Takže v prvom rade napísal: keď si s odpustením prdne Oxfam. Tak poprvé, bez ohľadu na Oxfam, tak ťažko tento alebo túto správu, ktorú vydali, prirovnať k prdu, pretože je to niekoľko stostranová publikácia, plná faktov, plná štatistík overených z rôznych zdrojov a jej autori sú akademici z rôznych univerzít po celom svete. Takže ak pán komentátor nazýva túto správu prdom, tak potom spochybňuje celkovo akademické vzdelanie, spochybňuje štatistiky takých inštitúcií ako je OECD, Medzinárodný menový fond, Eurostat a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je to dosť zaujímavé, že zrazu keď mu niečo nepasuje, tak pre neho je nepodstatné tie štatistiky, pre neho sú nepodstatné akademické vedomosti, pre neho sú nepodstatné argumenty, pre neho je dôležité povedať, že je to prd. Druhú vec, ktorú si zacitujeme, je Oxfam, čo je nadnárodná neziskovka preslávená okrem triedného boja i zneužívaním maloletých svojimi aktivistami. Takže zase, v prvom rade, toto nie je argument, toto je ad hominem. Ak pán Šuc nevie, čo je to ad hominem, tak nech si to naštuduje, nájde to dokonca aj na stránkach denníka SME, kde sa tomuto štýlu argumentácie dosť dlho venovali pred nejakými rokmi a nazvali to dosť nepekným slovom. Čiže ak používa pán Šuc ad hominem, tak sa podľa denníka SME dosť nepekne správa. Takže poďme priamo k veci. Triedny boj. Takže áno, samozrejme, citovanie štatistík, akademických vedomostí a tak ďalej je triedny boj. Logické, je to komunizmus, socializmus a keď to necháme tak, tak na budúci rok nám bude Oxfam otvárať gulagy po celom svete. No a čo sa týka toho, že tvrdí, že Oxfam a jeho nie zamestnanci, ako tvrdí, ale tvrdí, že to boli aktivisti, sa dopúšťali, je preslavená táto neziskovka zneužívaním maloletých svojimi aktivistami. Tak toto je riadny gól. Áno, Oxfam môžeme nejakým spôsobom aj kritizovať, pretože stalo sa viackrát, minimálne to bolo na Haiti a pokiaľ si dobre pamätám, stalo sa niečo podobné aj teraz si nepamätám v ktorej africkej krajine, kedy zamestnanci Oxfamu, podotýkam zamestnanci Oxfamu, si platili prostitútky, prostitútov a dokonca aj maloletých. Oxfam tieto neprávosti, ktoré, áno, samozrejme sú to zlé veci, ktoré sa stali a majú byť pachatelia potrestaní, sa snažil ututlať. Ale nie v tom zmysle, že ututlať pred orgánmi činnými v trestnom konaní. On sa to snažil ututlať z logických dôvodov pred médiami, aby sa to nerozkríklo, pretože samozrejme je to nepríjemné, veľmi nepríjemné pre takúto organizáciu, ktorá sa venuje tomu, čomu sa venuje Oxfam. To znamená, že sa snaží pomáhať chudobným, kde sa len dá. Samozrejme, Oxfam má asi 10 000 zamestnancov po celom svete,
A myslím si, že žiadna firma, žiadna neziskovka s 10 000 zamestnancami nemôže dať ruku do ohňa za všetkých. Ale to, čo robí pán Šulc, to znamená, že na základe toho, že našiel niekde medzi zamestnancami Oxfamu ľudí, ktorí robili zlé veci, okamžite potopiť celú organizáciu, tak toto je za akoľkoľvek hranou etiky a morálky. No ale poďme ďalej k jeho argumentom, ktoré, ako vidíte, zatiaľ argumentami neboli. Tak tvrdí, že štatistiku, ktorú Oxfam tam uvádza vo svojej práci, to znamená, že miliardári svoje majetky od minulého roka alebo z predminulého roka zdvojnásobili a že to je zlé a jednoducho toto nemá byť. Poprvé, pán Šulc si vybral jednu vec, ktorú uvádzajú, alebo teda uvádza Oxfam vo svojej správe. Je to len jedna z mnohých štatistík. V tej správe tých štatistík a rôznych porovnaní je o mnoho viac. Kľudne sa pán Šulc môže pozrieť do štatistík OECD, MMF, takzvaný Gini koeficient. Môže si pozrieť štatistiky, ktoré hovoria o regionálnych nerovnostiach. Môže sa pozrieť do oficiálnych štatistík, ktoré hovoria o rodových nerovnostiach. A ak tvrdí, že nerovnosti nerastú, lebo to v podstate tvrdí, že Oxfam klame, zavádza vo svojej správe, tak potom ja neviem, potom klame OECD, Medzinárodný menový fond, klame Svetová banka, klame Eurostat, pretože títo všetci v týchto štatistikách namerali rast nerovnosti. No a čo sa týka jeho tvrdenia, že v podstate tie majetky tých miliardárov sú len nejaké virtuálne, pretože oni keby ich chceli predať, tak začne ich cena okamžite klesať. Samozrejme, keby všetci naraz začali predávať celé svoje majetky, ktoré majú v akciách a rôznych podnikoch, tak cena týchto akcií začne klesať. Ale nie je to tak celkom, pretože aj nedávno sme videli veľké akvizície, kedy napríklad Xbox nakúpil svoju Bethesdu a tam cena akcií nielenže neklesala, ale stúpala a dokonca Xbox ju kúpil za oveľa viac, ako bola trhová hodnota. Čiže tí miliardári môžu ten svoj majetok postupne predávať, kľudne. Čiže rozprávať o tom, ako je tento majetok nereálny a že jednoducho začne klesať, sú len rozprávky, ktoré si vycúcal pán Šulc z prsta. Pretože nikto nebude predávať tak, aby na tom prerobil, ale keď už idem predávať, tak chcem na tom zarobiť. A toto by urobili určite aj tí miliardári, keby chceli svoj majetok predávať a premeniť ho na reálne peniaze. Ale tvrdiť, že oni nie sú vlastne vôbec bohatí, len preto, že vlastnia len akcie, tak je totálny nezmysel. No a posledný argument z dielne pána Šulca je to, že stavme sa o čo chcete, že keď k tomu dôjde, a myslí tým, že ak by došlo k poklesu nerovnosti na svete, tak Oxfam nevydá vyhlásenie, že nerovnosti na svete sa zmenšili. Pán Šulc klame, nepokryte klame. Oxfam túto svoju správu vydáva už roky, každý rok, a nemá s tým problém. Ak by sa nameral pokles nerovnosti vo svete, tak to vo svojej správe uvádza. Uvádza to dokonca aj za jednotlivé krajiny, ktoré sa napríklad oveľa menej rástli, alebo kde nejaký rast stagnoval. Takže Oxfam s tým nemá problém. Problém je to, že pán Šulc chce spochybňovať Oxfam ako taký, ale nie nejakými argumentami, ale len jednoduchým spochybňovaním. Jednoducho povedať, ale však Oxfam je o ničom, oni nič nevedia, ja viem všetko lepšie. Gratulujem pánovi Šulcovi. Je naozaj úžasný.